Takže čaute, ja som Tomáš a toto je moja M5 od Kozy Bobkov. Ale nie, robím si srandu, M5 je tu. No, veľa ľudí mi písalo, nech natočím nejaké video s tou M5 a konečne som sa k tomu nejako dokopal. Takže je to BMW M5 E60, ročník 2008, je to model po facelifte a dostalo to zo pár úprav, odkedy to mal Koza vlastne v poslednom videu, kde to posielal na Slovensko. A poďme sa na to asi pozrieť, že ako to vyzerá teraz. Prvú úpravu, ktorú si môžeme ukázať, je, že dostala nové prerobené svetlá predné. Do predných svetiel som osadil billet projektory originál s funkciou laser svetla, taktiež diaľkové laser projektory, žiabre, čo sú na smerovkách, som spravil na žlto, by to bola taká štýlovečka, aby mi to ladilo s celým autom. Dostali nové plexiskla a predné myhalnice sú dechromované a sú tam v nich osadené LED plošáky biele miesto oranžových pôvodných, takže to vyzerá trošku inak, podľa mňa trošku modernejšie. Sú tam Angel Eyes Cotton RGB krúžky. M5 dostala takúto štýlovú karbonovú kapotu Warsteiner Style, sa to volá. Sú tam takéto výduchy a prieduchy a všetko, čo k tomu patrí. Dostala taktiež karbonové predné lipko Hamann Style. Majú akože veľa lipiek rôznych na toto, ale toto mi k tomu sedí asi najviac zatiaľ, aj s tou kapotou. Myslím si, že je to o moc lepšie ako originál a vyzerá to brutálnejšie ešte. Taktiež takéto štýlové krídlo, a.k.a. predĺženie kufra, sa to volá, myslím odborne. Taktiež dostala takéto krídelko menšie dozadu. Spravil som taktiež prerábku zadných svetiel, sú dechromované vnútri. Dorobil som tam taktiež takýto štýlový LED krúžok, takže podľa mňa vyzerajú o moc lepšie tie svetla teraz a viac sa to hodí k tomu autu. Taktiež M5 dostala karbonový difuzor od Carbon Factory. Sa mi zdá, že to bolo z Anglicka. Dorábal som to ja. Viac menej všetko, čo som zatiaľ ukázal, som dorábal ja. Keďže som ho kúpil v úplnom základe a ja nemôžem nechať auto v základe. Mne sa to nehodí. Keď som to kúpil, tak už tam neboli tlmiče, lebo niekto predo mnou to dal preč. Takže M5 dostala Eisenman Race tlmiče zadné. Bol tam už predo mnou spravený X-Pipe predtým a spravili sme na tom full primary and secondary decat. A je tam prehratý software od RK Tunes z Ameriky, kde vlastne je spravené strieľanie a malo by to trošku posunúť výkon vyššie, potom si povieme, že ako to zatiaľ vyzerá s výkonom. Môžeme si otvoriť kapotu. Takže, pôvodné filterboxy, ktoré tu boli, osadené KN filtrami, som vymenil za Eventuri V1 sanie, alebo sacie filtre, ktoré by mali vraj bez úpravy softvéru pridať plus minus okolo 15 koní. S odladením na softvéri by to malo pridať okolo 25 až 30 koní, sa mi zdá, že tak nejak to bolo písané na internete. Nasávacie lopatky v mriežkach alebo za mriežkami. Zo pár detailov v motorovom priestore sme nastriekali na žlto, aby to taktiež ladilo aj s tými prednými sacími lopatkami, aj so svetlami, aj s brzdami, aby to ladilo. Takže myslím si, že sa to celkom hodí k tomu autu. Má to bezkľúčové štartovanie, takisto aj bezkľúčové odomýkanie, takže vlastne mi stačí chytiť kľúčku a zamkne mi auto. Takisto, keď chytím kľúčku, tak mi auto odomkne. To je taká štýlovečka. Na 20-ročné auto si myslím, že slušné. Auto je vybavené strešným oknom, za čo som akože fakt, že nesmierne rád. Môžeme si ho otvoriť, aspoň vysunúť. To má BMW adaptívne svetlá, originál vo výbave, takže sú natáčacie. S prísvetom, myslím, že to je aj. Toto nemá automatické vypínanie ďalkových, sa mi zdá, že niektoré modely to mávali. Dorábal som tu vlastne CarPlay do toho, lebo myslím si, že je to celkom dobrá vec a
trošku to zlepší, myslím, že aj kvalitu zvuku, keďže v dnešnej dobe už asi CDčka v aute si nepúšťa nikto, tak myslím, že je to moc lepšie, jak mať transmitter a počúvať šum HD. Auto má elektrické vyhrievané sedačky, jak posú, tak výhrev vpredu. Sú tam vlastne bočnice, ktoré keď sa pripútam, tak ma vlastne chytia. Má to elektrickú zadnú roletku. Je to vybavené soft close systémom, čo znamená, že to má dovíranie dverí, takže vlastne každý mi s tým aj tak trieska, aj keď netreba, pretože tie dvere sa dovú samé. Stačí to len privrieť. Čo si myslím, že na pomaly 20-ročné auto je celkom slušná výbava. Taktiež som ešte nepovedal, keby to náhodou niekomu nebolo jasné, tak je to 5 liter 10 válec S85 B50. Mám tam SMG automatickú prevodovku. Neviem si to predstaviť v manuáli, aké by to bolo. Podľa mňa sa k tomu autu ten manuál úplne nehodí. A myslím si, že to SMGčko a tie kopance, ktoré dostávate v tom aute, tak pridávajú tomu taký športový dojem viacej. Auto sme mali na brzde a po úprave softwarovej mapy od RK Tunes, kde vlastne, ako som spomínal, je spravené strieľanie a malo by tam byť pridaný výkon, plus teda je spravený na tom Stage 2 výfuk, plus teda to karbonové Venturi sadenie prvej verzie, ktoré tam je, tak sme na brzde namerali na zadných kolesách 466 koní, čož vraj je v prepočte okolo 540 až 550 koní na motor. Záleží, koľko percentná strata sa ráta cez hnacie ústrojenstvo. A môžem sem taktiež dať aj video z brzdy, ktoré mám natočené. A bol to akože solidný rachot. Na aute je ešte taktiež dorobené takéto štýlové podsvietenie, pričom auto teraz vyzerá, keby vyšlo práve z hry Need for Speed Underground. Vyzerá to asi takto. Docela štýlovečka. Jediný problém, ktorý aktuálne mi nastal, je, že mi odišlo polku rúšku predného a prestal svietiť. Dorábal som tam taktiež takéto štýlové ambientné podsvietenie. Zatiaľ nie je úplne komplet, lebo spravil som len predok a ďalej som sa k tomu nedostal, takže je tu takéto podsvietenie. Myslím si, že vyzerá to celkom dobre. Vyzerá to skoro jak z fabriky, podľa mňa. Je to spravené komplet na predných dverách, na palubovke, okolo riadiacej páky a zadné dvere som nejako ešte nedoriešil. Čierne lišty, takisto aj na palubovke komplet na dverách. Aj okolo rádia je to vlastne čierne leskle. Auto má vo výbave originál Alcantaru, stropnicu a všetky vlastne stĺpiky. Tak je to originál v Alcantare, kde už vzadu z toho začína mať celkom baldachín popravde, takže to sa budem chcieť asi tiež spraviť. Môžeme si asi natočiť, že aký to má zvuk teraz. Pri studenom štarte to je strašný rachot, ale že strašný. Ale môžeme si to asi si to môžeme ukázať. Ma bude počuť. Budem mať ten mikrofón až úplne pri hube, ale aj tak neviem, či ma bude dobre počuť. Zastudená to má zvuk asi takýto. Aj to, akože nie je úplne studené to auto. Ešte to má nejakých 60 stupňov, 70. Ale pri tom Cityči to je ozaj masaker. Presunieme sa asi nejaké bezpečnejšie miesto a tam si môžeme natočiť, keď sa to kompletne zohreje, že aký to má zvuk a ako to strieľa plamene.
to by sme mali všetko. Ak sa ti video ľúbilo, daj like, napíš mi nejaký komentár na nejaké nápady, čo by som mal ďalej natočiť, ak máš záujem, aby som niečo ďalšie natočil, či už z M5 alebo nejaké zaujímavosti o nej, alebo čokoľvek iné, tak mi to môžete napísať do komentáru. A zatiaľ čaute.